Nad parkovisku pred poliklinikou sa napínali svaly. Je to preto, že tu opäť po roku prebehla súťaž s názvom Banovský silák. Už sme si zvykli, že extrémne silní chlapi nám prichádzajú do Banoviec ukázať svoje schopnosti koncom leta a nebolo tomu inak ani tentokrát. Šiestý diel Banovského siláka bol zároveň Európskym pohárom silných mužov, takže sa na scéne predstavili pretekári nielen zo Slovenska, ale aj Čiech a Polska. Na podujatí, ktoré prebehlo pod záštitou primátora inžiniera Stanislava Šika, sa predstavilo 14 borcov. Všetci prišli do Banoviec na pozvanie Branislava Goliera, ktorý si aj tento rok na seba naložil bremeno spojené s organizáciou tohto podujatia. No, obnáša to hlavne finančné prostriedky. Dobré počasie, aby bolo, a pretekári, aby prišli, lebo niektorí slúbia neprídu. Postupne prišli na rad nosenie meča, pretáčanie pneumatiky, prenášanie dvoch betónových kufrov, nosenie budzogáňa, ťahanie závažia a ťahanie kamióna. Práve posledná spomenutá disciplína dokáže dostať ľudí do varu a nebolo tomu inak ani u nás. Ak si myslíte, že príprava na takýto druh frajeriny spočíva v dvíhaní činiek v posilňovni, ste na omyle. Všestranný silový základ je len predpokladom úspechu. Není to jenom o tom zvedat železa ve fitnessu, ale musíme si přímo ošáhnout disciplíny, aby jsme věděli, jak na to takticky, techniku si nacvičit. On musí mať natrénované, on sám vie, čo mu je najlepšie trénovať, a ja mu oznámím tie disciplíny týždeň, dva týždne dopredu, a vlastne by bolo dobre, keby si ich vyskúšal, tie disciplíny. Takže on musí mať určité fyzické predpoklady, ale jednoznačne treba trénovať aj tie disciplíny. Horúce želiesko v balíku súťažiacich sme v osobe Dávida Ďatelinku mali aj my Bánovčania. Ja sa venujem silovému športu už 10 rokov s tým, že druhý rok robím túto súťaž Strongman Amatér. No, minulý rok som obsadil 6. miesto celkovo, no a tento rok sa zatiaľ držím priebežne na 3. mieste, čo by som si chcel udržať určite. Na domácej pôde a s podporou publika mal Dávid vysoký predpoklad udržať si 3. miesto v slovenskom pohári, a to aj napriek tomu, že nie každá disciplína bola podľa jeho vkusu. Slabšie disciplíny u mňa sú asi výrazové disciplíny na ramena. V podstate je to, či už je to tlak, v podstate kladá alebo náprava. A tie silnejšie disciplíny sú ťahanie, či už kamióna, priťahovanie kamióna alebo ťahanie auta cez prekážky. To sú asi také tie z tých silnejších. A disciplínu, ktorou sa teším, tak to převalování pneumatiky. A disciplína, ktorá mi nejmíň chutná, byl ten meč. Koľko rokov sa venujete tomuto športu? Takže k tomuto sportu som sa dostal loňským rokem a začínalo to s randomačem, že sme skúšali s klukama, kto má väčší sílu, a chytlo mne to a dostalo mne to až sem. V ťažkej medzinárodnej konkurencii sa Dávid nestratil. Po tom, čo si za celkové 6. miesto prevzal z rúk bývalého splnomocnenca vlády pre územnú samosprávu vecnú cenu, si poistil 3. miesto v slovenskom pohári, čím sa pred posledným podnikom v Partizánskom priblížil k stanovenému cieľu. Víťazom Bánovského siláka sa stal Ladislav Zemlý pred Poliakom Pavlom Chruščinským a Čechom Františkom Bauerom. Táto československo-poľská spoločnosť pretekárov predviedla v nedeľu na parkovisku, kam až možno posunúť hranice ľudskej sily, a my im za to môžeme len poďakovať.